Ahojte milí amatérski kuchári. Tak máme opäť pondelok, tak si urobíme tradičnú poctivú hrachovú polievku s údeným mäsom a vajíčkom. Vo výsledku bola táto polievka výborná, ale tentokrát som sa trošku natrápil. Ďalej vo videu poviem prečo. Pripravíme si základ, kde budeme opekať na cibulke a cesnaku mrkvu a zemiaky. Zemiaky a mrkvu si nakrájam na rovnaké kocky približne, aby sa mi ľahšie opiekli v základe. Ďalej si nakrájam na drobno cibulu, ktorú opečiem na bravčovej masti do zlatova. A aký budem používať hrach? No ja som použil celý hrach. A samozrejme som si nedal povedať a varil som ho 2,5 hodiny. Keby som bol použil polený hrach, tak som mohol mať polievku za 3/4 hodiny hotovú. Samozrejme hrach som mal aj namočený, ale proste nebol polený. Niekde som počul, že sa má dať štipka sódy bikarbóny do namočeného hrachu. Ak ste o tom počuli, napíšte do komentára, či ste to už vyskúšali, alebo je to len poviera. Lebo ak by mi to malo pomôcť a uvaril by som to o hodinu skôr, tak tam dám aj 2 lyžice sódy bikarbóny. A keď už mám základ hotový, tak ho zalejem vývarom a pridám k nemu ešte údené mäso. Ďalej som pridal do polievky celé nové korenie a bobkový list. Bobkový list je úplne super ku strukovinám. Keď sa dá do varenia, tak vás nebude toľko nadúvať. Ja som to urobil tak, že som všetko varil v jednom hrnci. Ale samozrejme, môžete si uvariť hrach aj zvlášť. Jedna taká malá rada alebo upozornenie, keď varíte hrach, tak potom si dajte pozor, ak je pod pokrievkou, aby vám nevypenil. Stáva sa to veľmi často. Keď už je hrach a celá zelenina mäkká, tak som tam dal štipku majoránky a vybral som to korenie a bobkový list. Vtedy je dobre, keď si pamätáte, koľko bobkáčov ste tam hodili. Aj vy sa zvyknete trápiť, keď dávate to údené z tej sieťky preč? No niekedy mi to ide ľahko, niekedy nie. Tentokrát údené mäso nekrájam na kocky, ale ho takto trhám. Takže môžete povedať, že máte polievku s trhaným údeným. A v podstate už budeme mať skoro hotovo. Polievku som dochutil solou, drvenou rastcou a zbytkom cesnaku. Vajíčko som si uvaril natvrdo a teraz ideme do finále. Polievku s akurátnym množstvom tekutiny si dám do nádoby, v ktorej ju rozmixujem. Ak sa vám bude zdať hustá, tak len dolejte tekutinu. Ak sa vám bude zdať riedka, dajte hustého. A samozrejme trik na záver, pre krémovosť polievočky tam dajte maslo. Rozmixujte ešte raz a takúto ju pôjdeme servírovať. Ja som si zvolil servírovanie v štýle vajíčko, údené mäso a bylinky. A ak sa vám video páčilo, inšpirovalo vás a narobilo vám chute, tak budem rád za like a odber a prípadne komentár, či používate celý hrach alebo polený. Prajem vám dobrú chuť a dovidenia. A kľudne napíšte, akú polievku by ste chceli vidieť na budúce. Pretože každý pondelok vám prinesiem jednu polievku.